Pozdravujeme všetkých divákov a poslucháčov, tak ako sme avizovali, mali sme týždňovú prestávku, lebo ja i môj tradičný host, pán doktor Rudolf Zajac, vítajte. Dobrý deň. Sme boli na mojej obľúbenej konferencii International Health Summit v Prahe, tak sme asi viacerí, teda ja minimálne plný dojmov a už som avizoval, že z toho prinesieme viaceré rozhovorí a články. Za vás, pán doktor, spokojnosť z International Health Summit? Áno, to je štandardne dobré. Všetko, čo sa deje v zdravotníctve takéhoto typu a pomáha, všetko, čo rieši alebo aspoň popisuje nejaké problémy a naznačuje alebo aj navrhuje riešenia, je dobré, lebo v tej biede, v ktorej sme, je všetko okrem nič nerobenia dobre. Ja som si vypočul takmer všetky prednášky a majú jedno spoločné z môjho pohľadu, že všetky tie projekty, všetky tie návrhy a čo sa realizovalo, tak majú spoločnú jednu vec, že ani jeden z tých projektov nenavrhoval štát a ministerstva. Že buď to boli kraje, alebo to boli think tanky, alebo to boli v, v prípade Českej republiky aj univerzity. To je pomerne zaujímavé pozorovanie pre mňa. A nie prekvapivé, ale len sa mi to potvrdilo. To je ten problém, ktorý, ktorým trpí viac Slovensko, ale aj Čechy, ale oveľa viac Slovensko. Čechy preto menej, to naopak, Čechy preto menej, že tam aj tie krajské nemocnice, ktoré nie sú štátne, České Budovice a v tých krajských mestách sú kvalitné. Aj dokonca tie niektoré menšie nemocnice sú vysoko kvalitné. Na Slovensku je nebetičný rozdiel medzi, povedzme, nemocnicou v Trenčine a nejakou nemocnicou dvojkou, tak si nespomínam, čo tam je. Nové mesto asi nie, ani Ilava, ale Považská Bystrica. Hej, to je bývalá dvojka, ja to mám po starom v hlave nastavené. A Považská Bystrica, ale Myslím, že aj teraz bude dvojka. Ale že to je Žilinský kraj, že tam nie je Trenčínsky kraj. je Trenčínsky. To Ja som tiež nečakal, ale je to tak. No, fúk. to je prvá vec. Druhá vec je, že a nikto si z týchto analytikov a z týchto ľudí, ktorí sa venujú rozvoju zdravotníctva alebo navrhujú riešenia, nemyslí, že štát je jediný a možný. Skôr naopak, pri keď nehovoria, že štát nie, tak prinajmešom si to myslí aspoň väčšinu tých analytikov. Ja samozrejme dobre poznám už roky, rokuce. A to je trochu problém, ktorý na Slovensku tým trpíme oveľa viac, pretože aj Slovensko sa nejako rozhodlo, že iba štátne nemocnice sú dobré a iba štát a štát a štát. Pričom výsledky tých štátnych nemocníc medicínske sú nepochybne ešte dobré v tej biede, v ktorej slovenské zdravotníctvo je, lebo tak v tichosti a... V, a a nie s veľkým klikom sa slovenské zdravotníctvo pomaly prepracováva na úplný chvost krajiny Európskej únie. Keď už OECD a keď už e, iné štruktúry vyhlásili aj Rumunsko, že je na tom lepšie aj v zdravotníctve ako my, znamená, mi teraz sa tak nejako bojujeme s Bulharskom, že kto je ten posledný, čo pre Slovensko, ktoré bolo vždy okolo 15-18 miesta, to je proste zlé a to potom je vidieť aj, ako to celé funguje, tak štát asi nie je to najlepšie, najlepšie riešenie, pričom štát má nezastupiteľné funkcie, o tom sme tu hovorili už toľkokrát, že už to nemá význam opakovať, ale rozhodne nie je v takom ponímaní, ako ich máme my tu. Možno príde reč ešte chvíľu na ten fond obnovy na rasovky, na detskú nemocnicu a tieto veci, a tam si povieme, že štát nie je ani schopný správne sa rozhodnúť, pretože um, buď na to nemá dostatočný analytický aparát, alebo nemá na to dostatočné kompetencie, alebo keď už aj toto jedno druhé má, tak to potom rozhodnú politici a je to väčšinou veľmi zlé. Ale v Česku predsa len vnímam menší vplyv etatizmu, akéhokoľvek, socialistického etatizmu, progresívneho etatizmu, kariakého etatizmu, ako na Slovensku. Že tie kraje, ako krajské nemocnice sú viac samostatné entity, ktoré dokážu aj kreovať sieť, alebo pokrývať potreby pacientov v tom kraji. Takže tá česká mentalita je zjavne iná. Keď som sa rozprával s, s partnerom Penty Václavom Mirku, tak on rozprával, že debata o zisku v Čechách vôbec nie je. Oni, že keď sa pozerajú na to Slovensko, že o čom sa bavíte, že či má mať nemocnica získa, alebo poistovňa zisk, že samozrejme, že má mať, tak z vašho pohľadu čím to je, že v Česku sa o tom nerozprávajú. Bo boli 50 rokov spolu. Ja som teraz opatrný, pretože keď som posobil v ako o, alebo teda porasa ministra financie Kalovska pre zdravotníctvo, tak som okrem iného zistil, že my dneska ani nevieme, dnes nevieme, v akom právnom postavení sú tam tie poisťovne ich. Okrem všeobecnej zdravotnej, ktorá je najväčšia a ktorá je v podstate Keďže je zriadená zákonom, tak možno by mala charakter nejakej verejnoprávnej inštitúcie. Nie úplne, ale možno. Všetky ostatné sú tak zriadené, že na ministerstve zdravotníctva už nevedia ich zriadovacie listiny nájsť. Proste nevedia, nevie sa kdo, poriadne, kto sú zakladatelia. Nevie sa poriadne, kto to riadi a ako zodpoveda. Tým, že je tam dlhšia tradícia a je tam ďaleko menej problémov s rôznymi nepravosťami a všelijakými takými bočnými aktivitami, tak tie poisťovne ešte ako tak fungujú. A tým, že majú aj to združenie, ktoré má ďaleko iný význam ako tu a tým, že ten štát tam pomerne dobre reguluje tie financie, aj keď to robí nepochybne v rozpore s Českou ústavu na základe nejakej úhradovej vyhlášky, čo je už úplný nezmysel, tak to funguje relatívne lepšie, ale nebol by som až taký veľký milovník českých zdravotných poisťovní, keď neviete, komu to poriadne patrí, kto to poriadne riadi a kto to reguluje, kto to kontroluje. Nepochybne len ministerstvo zdravotníctva tam vykonáva kontrolu, akým nie je problém, a kým je to zaliaté dostatkom peňazí, tak to kvázi akože veľmi dobre funguje. Dnes vieme, na makre, že české zdravotníctvo disponuje na hlavu o štvrtinu väčšími zdrojmi ako slovenské. To už nie je tak málo peňazí. A tiež vieme, akokoľvek to nebude mojim kolegom sa páčiť, že keď na Slovensku platí, že máme zhruba 90% všetkých prostriedkov, ktoré má nemocnica k dispozícii, míňame nám mzdy, tak v Čechách to bolo 40% a dnes je to nejakých 60-70%. Ale no, tam tiež došlo k skokovým viacerým nárastom no, tak, platov. Lebo tam mali to, ďakujeme, odchádzame, tiež tam mali tieto veci, ale rozhodne ich nikdy nedoniesli až do takýchto nezmyslov. Pri tom treba podporiť, aby lekári mali slušné mzdy, ale súčasne nemôžu mať mzdy, ktoré nezodpovedajú ekonomickým reáliám, pretože to potom tak dopadne, ako je to tu. Keď z jedného eura 90 centov ide na mzdy, tak tých 10 centov nemôže stačiť. A potom samozrejme nastanú tie, klasické problémy, potom sa nemocnice zadržujú, do toho príde Európska únia s tým, že sa nesmú zadlžovať do 60 dní platiť faktúry, to znamená, do toho musí pri štátorých ich odlžuje, na hrane správnych zákonov, lebo ide aj o neoprávnenú štátnu pomoc. To znamená, že my na jednej strane do zdravotníctva dáme menej peniaze a na druhej potom nalievame nejakým kľúčom, ktorý zase rozhoduje pár ľudí na ministerstve zdravotníctva a pár politikov. To sa a... ešte dostaneme, ale iná perúčka ma ešte zaujala. Ako to nie, nie je problém. To povedal Pavel Hroboň a zároveň Henrieta Tulejová, keď sme sa s nimi, s tím mali rozhovor aj s pánom Hroboňom, aj s Henrietou Tulejovou a obok som sa pýtal, že teda Česko naujalo o dosť viac peniazí počas covidu. Že sa tam, tam neškrtili, naozaj sa tam naujali miliardy za cenu aj, za cenu aj navýšenia štátneho dlhu Českej republiky. Ale to, na čom sa shodla Henrieta aj Pavel Hroboň, bolo, že za to v princípe nič nekúpili. Že z dlhodobého hľadiska, že, si, že dúfajú, že zastabilizovali personál, ale že nekúpili si vyššiu efektivitu, lepšie zdravie, viac operácií. Vyššia efektivita sa nedá kúpiť, vyššia efektivita je výsledkom toho, čo tam robia. No, uh, nedávno sme prezentovali štúdiu pred pol rokom, pred rokom o efektivite a povedali sme, len tý, ja to len zopakujem, čo som tu povedal. Uh, skokanom roka v rámci efektivity je Irsko, keď za menej peňazí poskytujú oveľa viacej muziky. Klasickým problémom je Slovensko za málo peňazí, málo muziky a sme na konci v efektivite, zase niekde 25.6. a prepadá, sú 6. Za veľa peňazí Neposkytli oveľa viacej muziky. Inak povedané vytvorili klasický syndrom čiernej diery, keď to, ten systém pohltil peniaze, nasal ich do seba, jak kolabujúca planeta, alebo čo to je? Kolabujúca Jezda. hviezda. Kolabujúca hviezda. Ale žiadny efekt z toho nebol. Takže uh, tam samozrejme, a, ten, a to sa nedá len tak odstrániť, že dojde tam uh, nejaký kríženec Old Shatterhand a Aštajn a povie, urobíme to inak. To je, sa to rozbehne, procesy, ide o finančné procesy. Takže aj Pavel Hrobodňa a Henia mali pravdu v tom, že za oveľa, oveľa viacej peňazí České zdravotníctvo začalo poskytovať, oproti aj predchádzajúcim obdobiam, ďaleko menej muziky. Ale to nás nemôže ani tešiť, to len môžeme konštatovať. Slovensko je v tomto smere vo výbornej pozícii. Málo peniazy, ani. malá muzika. A to trvá roky. Ešte pozorujem teraz na politickej scéne taký, a vy ste lekár, tak mi, možno poviete aj diagnózu. A to je nejaká akutná strana, strata pamäti niektorých politikov. Pozeral som tlačovú besedu pána doktora Krajčího, Stachuru, Františka Majerského a Oskara Dôžaka, ktorí navrhujú teda odvolanie pani ministerky Dolinkovej a vymenovali tam x dôvodov, prečo by mala byť pani ministerka odvolaná. Ja som prežíval také deja vu, lebo kritizujú práve plán obnovy, jeho kreáciu a implementáciu, kritizujú z časti optimalizáciu siete nemocnic za všetko projekty, ktoré oni s výnimkou pána Františka Majerského záchranára realizovali. Tak to čo je za jav? Nemajú zrkadlo a pamäť. To je jednoduché. A ja som tu tlačovku, ja to moc nemôžem pozerať v rámci svojej ochrany svojho mentálneho zdravia. Ja musím. A však sa tým živíte, ja už sa len usmievam. Uh, no, tak samozrejme, že je to také obdivohodné, keď, keď ľudia, ktorí zapričinili ten veľký problém, ktorý tu je a ešte aj bude a možno sa ani už nepodarí vyriešiť, a to je ten fond obnovy a odolnosti, či plan. plán obnovy a odolnosti, keď nasačkovali do ňoho v prvom rade len nemocnice, dokonca v pôvodných úvahách mali len štátne. A teraz postupne zistili, že ani Rásochy do roku 26 nebudú, teraz sa zistí, že ani Martin nebude, teraz sa hovorí o hrubej stavbe, možno ani tá nebude. Už to skôr vyzerá, že ani to nebude. Tak s pomocou Božou možno bude tá Banská Bystrica, lebo tá bola možno lepšie pripravená. No a potom sú len dve možnosti. Prvú, a to si ale mali povedať aj Matovičová a Hegerová vláda. Tento plán obnovy je dobrá vec, ale... Hovorilo sa o generačnej príležitosti dokonca. Áno, ale, ale jej využitie, všetko sa len ščítava na tej jednoduché, v podstate štátny rozpočet a všetky tie európeniaze majú len jednoduchý vzorec. Ak viem, že mám dostať zhruba miliardu 250 miliónov, a teraz dobre 250 miliónov má na duševné zdravie a 11 až 11 miliónov na ambulantný sektor, tak potom si môžem podať, idem za to stavať nemocnice, lebo si myslím, že tie nemocnice sú potrebné. Už len pokúsim sa postaviť, to už nie je, nie, že popravím. Oni všetci verili, že to postavia, pričom mi chýbajú analýzy, lebo celá tá, tá, a to tu tiež opakovane hovoríme, celá tá stratifikácia nemocníc, ktorá sa neskôršie prerobila na optimalizáciu siete nemocníc, je úplne nezmyselná lebo znova opakujem už do nekonečná, ak nevieme, koľko by nám odbremenil kvalitný ambulantný sektor hospitalizácie, tak nemôžeme počítať postele, lôžka, lekárov, rajonizácia, neviem, čo všetko tam majú. A to je potom už aj strata také, oni sa potom sa nemôžu čudovať, že nie veľmi dobre dopadnú, že proste... Už sa ani nečudujú. Slovenský národ si... si a ja pritom nehajím ministerku Dolinkovo, lebo ona pomalej lej, iste ukazuje, že to bude nič. Že ona na všetko sa usmie, povie, urobíme analýzy a ja vám potom poviem o dva týždne, o tri týždne, o mesiac, no ale zatiaľ za tých 7 mesiacov toho až tak veľa nepovedala a keď to nepovie v prvých 7 mesiacoch, v desiatich a aj niečo neurobi, tak tá šanca je premárnená. A to je práve ten problém, že však nech ho odvolávajú, to je v poriadku, momentálne idú za to odolávať, že nechce na Rasochách stavať nemocnicu, ale chce tam mať detskú nemocnicu. A za to, že povedala, že Ružinovskú nemocnicu treba posiliť buď smerom dopredu, teda k tej, alebo lepšie miesto toho zimného štádiona, ktorý sa dá postaviť v podstate hozde. Pričom to je dobrý projekt. Ak tu má v Bratislave fungovať nejaká veľmi dobrá, rozumná, veľká a moderná nemocnica, tak to je nepochybne Ružinovská. Žiadna iná. A opozícia argumentuje, že rúžinou nie, lebo tam nevie byť... A myslím, že. Aj nuk, kontext, a, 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 ale, ale, kampus. A, ale povedzme a, si... A, a si vlastne ale... chcú celú, všetky nemocnice, ako keby chceli integrovať, že všetky nemocnice budú len v tej jednej, aspoň tak mi to pripomína tá retorika, ktorú majú. Nie, to, čo oni povedali, je ešte hlúpejšie, ja sa ospravedlňujem. Totižto ten najstarší problém, že všetci chodili ešte aj ku mne a potom chodili stále len na ministerstvo zdravotníctva, oni chcú novú nemocnicu, ale aj kampus, aj pre študentov, aj internáty, aj, aj volejbalové ihriska, ešte aj malú vedeckú výskumnú bázu. No ale povedzme si, ako to je. Lekárska fakulta je v gestii ministerstva školstva. De facto s ministerstvom zdravotníctva nie je riadená organizácia ministerstva zdravotníctva. Ja som vždy týmto školským dekanom, neviem koľko tam za mňou boli, povedal plačete na zlom hrobe. Chodte na ministerstvo školstva, tam je to kusok a to má aj blízko? Áno, na Stromovej, chodte tam a plačte tam, je tam pán minister Fronc a potom tam bol pán minister Tod a potom bol taký a onaký. A musím povedať, že súčasné vedenie lekárskej fakulty to pochopilo a plače na správnom hrobe. Ja, to je pokrok. No však samozrejme, chodia, chodia za ministrom Dukerom. Duker je lucidný minister. Ja si môžeme byť nespokojní, že toleruje všetky tieto excesy od Danka cez, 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 Kotlára a neviem, čo všetko sa tu deje. Ale pri som tomu rozumie. Na no teraz je len otázka, že dobre, ak lekárska fakulta potrebuje nové výukové bázy a potrebuje nové internáty, no tak je to úloha ministerského školstva. De facto brutál zdravotníctvo môže sa usmievať a pomôcť, ale to je tak všetko. Dávno sme už publikovali, ešte keď ste vy boli v týždni, som to tam napísal, že dobrým riešením by bolo, a dá sa to povedať troma vetami. Do toho by zapadla aj tá diecka. Nie, nie, nestávať rásochy aspoň nie je v takom prevedení, ako to je. Dobudovať Ružinovskú nemocnicu urobi sa to 5 krát rýchlejšie. Pretože stačí postaviť takú istú nemocnicu ešte vedľa a potom tú starú zrekonštruovať, keďže tam sú tie balkóny, ktoré Akokoľvek to bude znieť uh, vulgárne, jediné na čo slúžia je, aby tam holúby. Lebo teda, no fajčiť zakázali, tak to predtým bolo na te, to, tak už, te, už pre holúbov. Tam by sa dali cez tie balkóny prevrtať tie potrebné siete, to znamená voda kanál, tam by sa v tej strane izby dala urobiť sociálne zariadenie a s nievelkými nákladmi starej ružinovskej nemocnice by ste vytvorili trochu kvalitnejšie a komfortnejšie ubytovanie, ako tam je teraz. Postaviť novú nemocnicu, môže to byť aj zrkadlový obraz tejto, povedzme, miesto toho štáda alebo vpredu, a máte zdvojené lôžka, máte zmodernizovanú starú a určite sa to dá urobiť brehom 5 až 7 rokov. Určite. Lebo ale podľa tej analýzy, alebo podľa toho, čo tvrdí opozícia, že Rúžinov by mal byť 2038, nie, neviem, no skáde nabrali to číslo. To je, to je iný príbeh. Najprv Rásochy, potom Rúžinov, keďže Rásochy sú nikdy, tak potom Ružinou bude o 10 rokov no, za nikdy. To už neviem, kedy je. Potom je to ale ďalšia veľká možnosť. Nemocnicu Kramáre prebudovať, takže to, to je skeletová stavba, ktorá je už v dezolátnom stave, to sú staré skelety, tu v Bratislave aj nenájdete. Posledné boli kedysi na Ruženovskej ulici tam, že to je, viete, skeleta, to je vyplnené takou sendvičovou nejako ministerstvo, bývalé ministerstvo hospodárstva na Militičovie taká istá stavba o ničom, nezodpovedá už ničomu, vypitvať ju, vykúchať ju a tam urobiť ubytovacie, teda kampusové kapacity, previezené na ministerstvo školstva, urobiť kampusové kapacity, že tam tí študenti budú mať internáty, budú tam mať ubytovanie, môžu tam mať aj posluchárne, to je veľké a nejaké posluchárne sa tam sú a nejaké sa dajú dobudovať. A pokiaľ by teda ten nápad sa ujal, že detsku treba dať ústrednú detskú nemocnicu na rasochy, čo je ďaleko menšie nemyslím si, že to je dobrý nápad. Tak potom ešte môže vzniknúť aj malá výuková uh, nemocnica pre, pre výuku, pre pol, výuku, praktickú výuku medikov, hlavne tam, kde sú tie propedeutické disciplíny, to znamená v druhom uh, rigorózu to znamená interná propedeutika, chirurgická propedeutika, všetky tieto disciplíny, kde sa tí medici učia, tie základy, neučia sa operovať ani nič, ale učia sa o príprave pacienta, o všetkom, o vyšetrovacích metodách a tak ďalej. Pokiaľ to urobia na rásochách, tak akorát sa tá nemocnica bude menej dostupná, lebo to je pomerne ďaleko. Prečo existuje taký fetiš, že rásochy, že v princípe pre Značnú časť politického spektra tie rásochy, aké by bola mantra, že buď to bude na rásochách, alebo ani nič nestávajme pomaly. Prečo je ten fetiš rásoch? Prvý fetiš je ten, je väčší ako rásochy, je fetiš nová nemocnica, nové nemocnice. Nemocnica je dôležitá, ale nerobí dobre zdravotníctvo je veľmi dôležité, aby bolo lepšie, aj komfortnejšie, aj modernejšie, ale vždy zdravotníctvo robia ľudia. Vždy. Ktorí neodchádzajú do zahraničia, ktorých tu vieme po 700-800 medikov tu skončí, nevieme koľko ich tu zamestnáme, 200-250 ročne a ten zbytok ani nevieme, kde je. To znamená, medicínu robia ľudia, medicínu nerobia múry. To je prvý fetiš, musíme mať nemocnice, ten fetiš je toho socializmu. Okresné mestečko, alebo ani nie okres jednotka, Ilava, Nové mesto, Partizánske boli nemocnice o štyroch oddeleniach, hej, ginekológia, detské interné, chirurgia, tá základná medicína sa tam robila a veselo to mali každý predseda MNV alebo okresného výboru strany si chcel postavať pomník a postaval takéto malé nemocničky. Pritom ale máme dneska inú komunikačnú možnosť, máme ďaleko kvalitnejšiu cestnú sieť, máme ďaleko kvalitnejšiu rýchlu dopravu, záchrannú službu, máme Oveľa, oveľa kvalitnejšie a niekde som teraz zachytil, že Dánsko, myslím na tej na konferencii to bolo, že je krajina podobná nám, aj veľkosťou, aj po pošlomového, je tam 21, 21. všetkých nemocníc dokopy. dokopy, u nás ich je 89. To je proste fetiš, nemocnica musí byť, druhý fetiš je čím bližšie k pacientovi a tretí fetiš je, ale nemusí byť kvalitná a tak to potom vyzerá. A, a tým máme dekoncentrované prostriedky, peniaze, ľudí, sestry, lekárov. E, proste to nefunguje. A ešte snáď posledná taká poznámka. Keď viem, že nejaký e, plán obnovy musím realizovať za 4 roky, tak sa ho pokúsim vložiť tam, kde to je reálne. Tam, kde to je reálne, niekde si na úrade vlády povie, alebo si povie Matovič, alebo Heger, alebo Krajči, alebo ja neviem, Dvořák tam bol vtedy generálnym riaditeľom, že toto postavíme, Sekcie, že toto postavíme a bude. A mohli si povedať, že urobme za to niečo iné, tie peniaze, kde ich vieme minúť. Ja to si ja ani omylom. A keďže nemusím to ušetrím niečo z rozpočtu, infraštruktúrne projekty, ktoré sa financujú z rozpočtu, aj diálnice, siete, telekomunikácie, železnice. Tie peniaze, ktoré nemusím dať z rozpočtu na to. A teda, keď už ten štát musí mať tie nemocnice, miesto, aby vytvoril podmienky pre vznik súkromných alebo hybridných nemocníc alebo kombinovaného vlastníctva, štátna aj súkromná, také sme v zákonoch mali, len to potom Fico odtiaľ okamžite vyhodil, potom sme, a potom môžeme stávať 6, 7, 8 rokov, ak Boh dá aj 10, ak Boh dá, dá, aj 55, ak rásochy. A teda, keď som to takto sa pokúsil vysvetliť, tak potom nie mňa sa pýtajte, čo to je za ľudskú povahu to spackať a potom sa tváriť, že keď budem a robiť nejaké odvolávanie, ktoré samozrejme, prakticky nemá význam, pretože... A tak je to ich práca v princípe, dačo musia robiť? ich práca nie je odolávať, ich práca je navrhovať iné riešenia. To som ešte nepočul, možno okrem Tomáša Sala a Janky je zo Sasky, ktorí aspoň by mohli mať nábeh, že navrhnú aj iné riešenia, tak títo evanelišti štyria, čo tam boli, to ani nemajú ani omylom. A to je taká zaujímavá situácia, ja si ju nepamätám, vy, vy možno áno, že najväčší, jeden z najväčších obrancov, Uh, ministerky Zuzany Dolinkovej je SAS. Nepamätám, že by takéto garde bolo niekedy. niekedy. Si to pamätáte? Tak oni, ja by som ani nepovedal, že oni sú ochrancovia. Nie, obráncovia obrancovia, ochrancovia. Možno A používam zlý tak ja by som povedal, že, že uvedomujú si tie elementárnosti. Že majú práve tú pamäť. Tak Saska je Saska, Slovensko, ktoré sa predtým volalo obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, za ľudí. Za ľudí už je mŕtve, to je už len Veronika no, Remišová. Nie, Za ľudí a... Progresívne Slovensko a KDH si myslíte? Nie, nie, nie teraz, tí, čo boli e, za Matoviča. Tak to bolo Olano, ja ich odmietam volať Slovensko. No dobre, Olano... Olano bola tu za ľudí, Saska, a ako to no, už nie je. Sme rodina. Teraz to preženiem, ale robím to na schvál sú nakoniec to najväčšou príčinou, že tu teraz máme, čo tu máme. Pretože keby sa správali čo len trochu racionálnejšie a Saska, jak by sme, tá tam sedela medzi nimi úplne spokojne, správali sa trochu racionálnejšie, správali by sa trochu štátnickejšie a trochu viacej rozmýšľali že politik tu je pre ľudia, a nie ľudia pre politika, tak sa Fico v živote už nemôže vrátiť. A bol by, nejaký, 12%, bol by to nejaký... Bol by to nejaký hlas ako klon Fica, ale už taký by som podal, to by bol Fico s ľudskou tvárou, no, tak to by bolo celé. Takže, možno si, ja neviem, vy s nimi le, viac komunikujete, možno si saskári majú aspoň tú sebareflexiu, že si hovoria, tak už keď... Uh, Viete, čo je najväčšia drzosť na svete? Skúste. Tak za najväčšiu drzosť na svete sa považuje, keď sa vykadíte domovníkovi pred dvere. A pýtate od neho hajzl papier. A viete, čo je ešte väčšia drzosť? Keď vám dá šmirgol papier. To znamená, to znamená, že možno toto už v tej sáske cítia, možno ten Tomáš Salaj Tomáš, ktorý je prakticky dobre vzdelaný z, z tej funkcie toho krajského lekára, že vidí, ako to funguje naozaj v živote a, a tá Janka, ktorá je veľmi horlivá, možno majú a možno len akurát sa pozabudli a možno akurát si tam vybavujú aj nejaké účty medzi sebou a Matovičom, lebo tie vzťahy tam boli vždycky mizerné neviem, ak nemajú seba reflexiu čo tam navystrajali, čím privolali túto, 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 družinu, ktorá teraz vládne a nemajú seba reflexiu, ešte k tomu urobia aj tlačovku, tak im to len skončí ako, ako loptička od tenisová odrazená od steny, lebo kde ste boli, keď sa toto všetko dialo. Však oni neboli, na oni neboli S výnimkou Františka Majerského, ktorý bol šéfom za Kranarou. Tak, ja si myslím, že záchranári sú dobrí, sú to špecifickí ľudia, ja si ich veľmi vážim, ale on v tej politike sa ešte musí otrkať. Tak nie je v nej dlho, je v nej 7 mesiacov plus takže otrkať, to je Ešte určite bude mať šancu. Uh, teraz ministerstvo zdravotníctvo predložilo, tuším, na vládu alebo zo zdravotníckého výboru správu o zadlženosti štátnych nemocníc. Uh, my sme sa stretli na parkovisku spoločne uh, s pánom uh, doktorom Balášom a s tak tak uh, práve predtým, než sme minihrávali tento podcast, tak som sa rozprával s nimi. No jedna z tém bola aj odzdĺžovanie štátnych nemocníc. Ja som napísal taký kratučký článok, že kapurkové odzdĺžovanie nemocníc štátnych v drví aj väčšine. Skôr než sa dostaneme k tomu aktuálnemu, tak krátky pohľad do minulosti. Keď ste vy nastúpili, tak tiež ste mali zadlžené nemocnice a niečo ste s tým robili a nejak ste nastavovali systém. Tak skúsme taký nie príliš dlhý exkurz do tej minulosti. Nemali zadlžené nemocnice, my mali zadržené úplne všetko. Tam dlhoval každý každému. Poisťovne medzi sebou, po išťovne, nemocniciam, nemocnice poisťovňam, poisťovňa lekárňam. To, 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 riešenie bolo jasné, že musíme dostať každého účastníka tohto trhu pod tvrdé rozpočtové obmedzenia. Ono to znie, ako že teda im nedáme peniaze. To nie je pravda. Tvrdé rozpočtové obmedzenia je, že nemôžu beztresne robiť dlhy. Akcia, reakcia. Robíš dlhy, niečo príde. Tak samozrejme. Tvrdé rozpočtové obmedzenia sú, že si musí byť známy dôsledku a preto sme povedali, nemocnice by mali byť iné spoločnosti, ako sú, lebo oni dneska sú len správcovia majetku štátu. Oni nič iné nie sú. Oni nie sú. Obchodné spoločnosti, oni nie sú verejnú právnu. Príspevkové organizácie. Príspevkové tiež nie sú, lebo príspevková môže byť len vtedy, keď od zriadovateľa dostane aspoň 50% príspevok na mzdy. Ak 100% je rozpočtovaná, ak príspevková 50%, oni nedostávajú na mzdy od zriadovateľa, nemyslím len ministerstvo. Oni sú v takom prečudesnom postavení, že poprvé môžu bestresne... Tvorí dlhy, a ja sa aj nečudujem, že ich tvoria, keď 90% prostriedkov musia dávať, ale... To niekedy aj viac, to nie je 90, áno. to je plus. Otázka ale nie je smerovaná na mňa. Z pohľadu štátu sa nám podarilo miesto 19, ktoré boli kompletne pripravené, ale z nejakých dôvodov už potom, ktoré nechcem teraz tu otvárať, vláda schválila len 5. A tie 14 kompletne pripravené, všetko to boli trojmetrové... Zákon. 14 nemocníc bolo pripravených na transformáciu na akciu spoločnosť. My sme ich urobili len 5, sme stihli transformovať. To boli kardioústavy, ak sa nemýlim? To boli kardioústavy, pro Poprad a, a onkologický ústav v Košiciach. To bol existujúci. Týchto 5 nemocníc sú jediné, ktoré netvoria dlhy z toho štátneho portfólia. A potom máme dosť veľa obchodných spoločností, samozrejme súkromné, Onkologický ústav Sv. Alžbety, milosrdní bratia, Penta, Ágel a iné. Bardejov, neziskovka. Ktorý, ktorý, a potom sú aj nejak, tak neziskovky, tam by som bol opatrný, lebo to bol tak trošku podfuk na majetok. To sú tie, ktoré tiež nie veľmi stvoria dlhy, pretože ak spadajú pod VUC, tak im to VUC povie, no moji zlatí, my vás nemáme z čoho platiť. Takže jediný, kto tu naozaj dokáže vytvárať tieto enormné dlhy, je, sú nemocnice v zjadivateľskej posobnosti štátu. Tam je argument, že my sme veľmi, my máme tu najťažšiu medicínu, je ale aj iný argument, že je to možno pravda, ale je tiež určite pravda, že máte aj najväčšiu skrytú nezamestnanosť a najnižšiu efektivitu. Svýte prezamestnanosť asi? či tam, nezamestnanosť? E, prezamestnanosť. prezamestnanosť. Skrytú, lebo tam je množstvo ľudí, ktorých ale ne, ne, nemajú ako robiť. To je, to je komplexný problém a my sa môžeme niekedy v budúcnosti venovať aj tejto zamestnanosti, pre s a podobným veciam. A to bolo pre Lekárske odborové združenie v roku 2005 nepriateľné akciové spoločnosti z jednoduchého a primitívneho dôvodu, že v nich nemohli platiť mzdové tabulky. Čo je sen každého lozáka, mať mzdové tabulky a byť platený na základe Krátka veku. Stúka, pán Vysolajský bol znovu zvolený, blahožováme. gratulujem, nech sa páči. Zdevastoval to zdravotníctvo dostatočne na to, aby v tom hrdo pokračoval. Však bodaj by ho nezvolili, keď im vybehal platy, na ktoré nemáme. Ja to žartujem. Vyželášky má jednu chybu a, a, a tá, tá sa s ním nakoniec povleče. Je on síce možno veľký odborár, ale rozhodne nie je nič, čo by sa dalo nazvať odborník na zdravotníctvo a nikdy svoje názory nechce verejne v nejakej diskusii publikovať, no tak nech sa mu páči, nech si žijú v svojom Takže prostení. EOZ už v tom čase bolo proti akciovým spoločnosťam, pretože, lebo tabúkové platy by nemohli byť. By, Čo nemohli sem? byť. Oni nemohli aj tak byť, už lebo boli za mňa zrušené, to vieme, ale mohli byť v kolektívnych zmluvách, ale preci len to nebolo tak pevné ako v akciovke, kde v tom čase v spoločnosti nemôžete mať tam no, A skúste platí. trochu politické zákulisie, že ako to, že sa podarilo kardio ústavy, všetky tri plus onkológia v Košiciach a piate bolo čo? Piata nemocnica, ktorá poprad. prešla na akciu poprat. Tak ako bolo možné, že práve týchto 5 sa podarilo? Tie kardio ústavy by som ešte pochopil, ale poprat je taký, že solitér. Lebo bol dobre pripravený a išiel na vládu, nebola to veľká nemocnica, Totiž to na rozdiel od vojenskej nemocnice v Bratislave, ktorú transformovali na akciovku na základe jednej notárskej zápisnice o jednej stránke, kde nikto nevie na základe aké majetkové, čo tam bol za majetok, o čo sa tie akcie majú oprieť. To bolo urobené tak, že tam sa možno stratilo za 300, 500, ja neviem, koľko miliónov korún majetku, nikto nevie. Jedna zápisnica a z nejakej vojenskej sa stala, to potom samozrejme postavali tú novú svetého Michala, trošku predraženú, ale dobre stojí. A teraz... Pár trestnými oznámeniami. A pár trestné oznámenie zase pribudne v Prešove a takto to budeme pokračovať. Um, problém bol v tom, že nielenže bol ten silný tlak Lozákov a teda aj to problém bol v tom, že 2. februára KDH vystúpilo z koalície kvôli výhrade svedomia. 2015? Nie, 2005. 2006. 2006 už. Vystúpilo z koalície. Tým pádom sa Zorinová vláda stala už totálne menšinová a Zorinda sa rozhodol, že už žiadnu privatizáciu tá zostatková vláda neurobí a s týmto prišiel na pritom rokovaní som bol do parlamentu, kde sa vzadu, tam je také veľká zasadačka u predsedu, sa stretli všetky politické strany, opozičné, koaličné a dohodli sa aj predčasné voľby, aj toto všetko. A potom som už nebol schopný, hoci tých 14 nemocníc bolo takto nachystaných, ale je to nejak vojenská. To boli 1,7 až 2,2 metrové znalecké posudky, ocenenie podniku, ani nielen nehnuteľnosti, podnik, meno, záväzky, pohľadávky, to boli také štosy. Že pripravené rovno na privatizáciu, nie len na... Akci... Nie na privatizáciu, vôbec nie. to boli štátne akcie Ok, ok, na no akciovku. Len, len z nejakých... no, ste slovo privatizáciu, tak ja to... Uh, nie, nie, tam boli Že iný. transformáciu hovoríme celý čas. Áno, že... privatizáciu, ja som... Áno, áno, áno. Nepoužil Pre si to slovo, tak vysvetľujem diváko, aby tam nedošlo k omilu. Nie, nie, mali by byť transformované na štátne akcie spoločnosti, ale je pravdou, že bol tam potom hlava 8 tých zákonov transformačných, v ktorých bolo povedané, že tieto nemocnice rozhodnutím akcionára môžu zvyšovať základné imanie, tak nepredávať akcie a kasierovať do štátnej pokladne, ale zvyšovať základné imanie úpisom nových akcií ktoré budú ale v nemocnici, tie peniaze. Hmm. A boli tam pár záujemcov, ktoré by pri najmenšom tie lepšie a modernejšie alebo také efektívnejšie nemocnice chceli spoluvlastniť. Napríklad e, v tom čase GNT, napríklad nepochybne Penta, ale bol tam aj Siemens, chodil na ministerstvo aj Milan Filo, ktorý vtedy mal tu... Papierne, te... že? Áno, si myslel, že by bolo dobré, keby mohol spoluvlastniť nejakú nemocnicu spolu vlastne znamená, že ja neviem, by sa upísali akcie v hodnote 100 miliónov korún, on by ich upísal, získal by nejaký podiel, získal by aj nejaké manažerské práva, vznikli by dozorné rady regulérne, ktoré naozaj kontrolujú, vznikli by predstavenstva ako kolektívny orgán a vzniklo by auditované účtovníctvo. To všetko, čo týchto 5... Existujúcich akčových spoločností plus tie, ktoré vyrobili VUC, a, lebo tých už máme tých akčových spoločností, to všetko bolo. Uh, no teda skúsme ísť späť, že... A teda, teda ten dlh je 1,2 miliardy. A teraz keď tu sedel doktor Baláš, tak on hovoril, pretože tí súkromníci sa nezadolžujú, preto lebo si zoptimalizovali sieť, vlastné siete, a pretože akože nerobia to, čo sa im neoplatí že robia ale tak, že to, čo je pre nich, pre nich rentabilné a oproti sa delá. Janka Bita Cigániková hovorila, že a problém je, že všetky tie úkony majú byť rentabilné, že nemá nemocnica strácať na tom, keď poskytuje zdravotnú starostlivosť. Spomínali tam nejaké stenty, ktoré sa používajú pri operácii a stoja 4 tisíce, že predtým to poistenie nepreplácala, To sa už zmenilo. Tak je tam taká téza, ktorú som tiež spomenul pri tom rozhovore, že štátne nemocnice zadlžujú preto, lebo môžu. V princípe to platí? V princípe to platí. Druhá vec je, že nikto poriadne nevie na základe čoho, ako uzatvárajú zmluvy s poisťovňami na nejaké peniaze. Tak to poisťovne musia vedieť. A ani poisťovne to nevedia, alebo poisťovne jednoduše, keď povie nemocnici, tu máš 2 milióny eur mesačne. Paušal. volajú sa to limity. Uhum. Hej, to im zaplatia, alebo nejaké prospektívne rozpočty. Proste u nás neexistuje cena dohodou. U nás nebudete počuť vetu, že ja urobím žlčník, ale sem za 835 40 eur 40 centov a tu mám kalkuláciu. Tak sme vymysleli potom DRG, čo vôbec nie je platobný mechanizmus, tak teraz sa 11. rok zavádza DRG, to ešte za uhliaríka vzniklo, zavedené to poriadne nie a nefunguje to. my keď sme vytvorili tak spoločnosti, som si zavolal riaditeľa, vtedy Národného ústava som povedal, urob mi vzorovú cenu, čo čo stojí. Chodná I-280, to znamená, to sú nejaké srdcové nie, diagnózy. Pán riaditeľ pánovi riaditeľu ak sa nemýlim, že? Prosím? Pán riaditeľ Mzoli? Monži Mzoli? Ja hovorím o vtedajšom si Poslúkači to zistí. Tak práve zistil. Máme aj nejaké GDPR. Oni urobili ceny, potom začali hovoriť, že im sa preto dar, lebo majú dobre. Oni len urobili ceny, ktoré boli nákladové, plus rentabilita, plus zisk. No však samozrejme, aby mohli ísť do inovácií, aby si mohli dokupovať prístroje, tak nebudú čakať od štátu, no tá bená ani dostať nemôžu, lebo je to neoprávnená štátna pomoc. Na všetky tie, však jak tie ústavy dopadli, a Národný ústav srdcovo cenných chorób zo svojich peňazí postavil v detské kardiocentrum. Niečo si požičal, niečo helipod, zarobené. A Heliport, to bolo v tom, tiež bola taká prezentácia Peťa v rámci, rámci, rámci rekonštrukcie. Bystrický ústav to bola hnedá rekonštrukcia, v starej nemocnici sa postával z vlastných peňazí. Košický ústav sa postával z vlastných peňazí a dostavoval sa tam. čo dostavili. Takže v, v diagnostiku, laboráciu, všetko si oni platili. Od štátu dostali potom niečo z Európskej únie, nejaké, ja neviem... Eurofondy pár korún, ale to neboli rozhodujúce peniaze. No ale samozrejme, že by tam musela byť vyššia efektivita, mzdy my museli zodpovedať ekonomickým možnosťam a produktivite práce, to je, to je veľmi dôležité, o tom tu nikto nikdy nehovoril, všetci len tabulky, tabulky, tabulky. Tak to, to, a potom samozrejme tí v tých štátnych nemocniciach hovoria, že oni musia robiť všetko, aj to najdrahšie a najhoršie a že tí si adverzne vyberajú len e, prípady. No ale to nefunguje tak, že ja som riaditeľ nemocnice a idem na rokovanie s Uniónom, Všeobeckou a dôverou a dohodujem si, že toľko a toľko peňazí chcem. Že nejaké bežné vyjednávanie dvoch začo? obchodných partnerov. Ale áno, to existuje. No a... Ale začo? Tak akože môžu si teda dohadovať tie... Áno, e, e, ale pa... začo chcem tie peniaze? Chýba to, za čo ich chcem. A to by nemala povedať poistenia, že nyní, nyní. ty odo mňa žiadaš peniaze, ale čo si ja za to kupujem? No tak pri, pri najmenšom by tam mala byť súťaž, keby to fungovalo, že poistenia sa spýta, hľadám tisíc Žlčníkov v Bratislavskom kraji. Kto mi to odrobí a za, za jakú cenu? Teraz to je strašne primitívne, čo hovorím a Žlčník je jednoduchá vec, ale tá filozofia je v tom. Chcem tisíc Žlčníkov, ob objednám tak ako normálna poistenia si objednáva. Ponúknite cenu, na nemocne sa budú uchádzať a jedna to bude robiť za 800 a druhá povie 1200. Tak ak tam má kvalitu, certifikáty a erudovaných ľudí, no tak ktorú si objednáte? Vlastnejšiu. No tak samozrejme. Ale objednáte si viac. To znamená, poviete, no dobre, tak tebe dám 20 žlčníkov, tých komplikovaných, to napríklad ľudia vôbec nevedia, že, že toto bol hlavný celé reformy. Jednoducho súťaž poskytovateľov. poskytovateľov o kontrakty s poisťovňou a súťaž medzi poisťovňami o čo najväčšiu efektivitu. To samozrejme sa celé potom v roku 2006 likvidovalo, podal, že to zajac halucinuje a že to nemôže fungovať a všetko to musí fungovať inak a to inak fungovanie dneska vidíme. Sme na konci v Európe. Dobrá, skúsme teda ešte k tým dlhom štátnych nemocníc. Tak teraz mám ju dlh približne 1,2 miliardy, možno viac. Uh, ak si pozrieme tabúku najväčších neplatičov sociálnych odvodov, tak z 20 na prvom mieste je tuším 15-16 uh, štátnych nemocníc. Tak čo teraz? Lebo teraz počúvame, že... že Vladimír Balaš v tomto podcaste povedal, že počas tohto volebného obdobia by chceli v princípe docieliť, aby sa už nemocnice nezadržovali viac. Nie ich oddlžiť, len nezadlžiť viac. Ale dokým nemocnice neoddlžíme, alebo niečo sa s nimi nestane, tak vieme sa pohnúť z miesta? No takýmto spôsobom nie. Však keby sme sa vedeli pohnúť, tak už sa pohneme. Hej. Tá filozofia održovania 2, 2, -2 cez veriteľa, spočívala v tom, že jednak sa vyčistili všetky vzťahy a bolo to za 28 miliard. Pričom tam boli aj fingované pohľadávky, zdvojené pohľadávky. Tam bolo všeličo. Tam bol jeden Augiašov chlieb. A zastaviť raz dlhu bola jediná možnosť. Že tie, všetci tí poskytovali poskytovateľa, už to len zopakujem, prejdú po tvrdé rozprostové opatrenia. Kým toto neurobíte, tak môžete potom prísť, ako došiel minulé Fico na ministerstvo zdravotníctva, sa povedal, tak my vás ešte odlišme, nikto nevie z čoho. No my nemáme voľné peniaze, že 1,2. Ale už vám nedo, už nesmiete robiť ďalej dlhy a pani ministerka povie, áno, my už nebudeme robiť dlhy. Obaja vedia, že ešte ani to nedopovedia tie dlhy za A zatiaľ som nevidel, nevidel, že od ministerstva, videl som shodnotenie toho stavu, akože napísali kto, koľko dlží teda zo štátnych nemocníc a z časti aj z nemocníc VUC. Niečo aj pri poisťovniach tam bolo. Ale zatiaľ nevidím, že, že nápad, že ako to ideme spraviť. Vy to vidíte? Áno, nech si otvoria reformné zákony z roku 2004 a tam majú kompletný manuál vo všetkých šiestich zákonoch. Veď... Paradoxom tej slovenskej reformy zdravotníctva je, že jednak dneska sa začínajú ozývať, že my chceme poplatky a obmezovať zbytočnú spotrebu a chceme také a onaké. A to je jednak tiež jednak z najúsmevnejších. Je to uh, usmené... debát o poplatkoch, ktoré tu sú a budú no. a vždy budú. Áno. A my to chceme a už dneska všetci hovoria, čo pred 20 rokmi to bolo kasírstvo hovoriť o poplatkoch a dneska to všetci chcú. A a aj tí, ktorí vyhrali voľby na tom, že tie populácky kritizovali. Už to v princípe otvorene pripúšťajú, že bez toho to nepôjde. No, tak na pol ústa, tak ano, to ale pripúšťajú. Ale budú presne v tej istej pozícii, kde sa dostali tí a evangelisti v to tlačovkou, kde chceli odvolávať do Linkovu, lebo však tiež si nemôže sám sebe oponovať. Proste ako nemôžu stratiť integritu a strácajú. To je zrejme pre politikov tohto moderného strihu úplne bežné. A ani tým veľmi už ani nevadí. A tak majú aj hrošie. A tak áno, však keď mu slúbite takto voličovi, eh, na to bolo také pekné porekadlo, že že môžete slúbiť čokoľvek a keď môžete nedáte, aj tak sa nič nestane, len mu slúbujte. Tak to je tak. Ale z dlhodobého hľadiska nemáme, pokiaľ nepríde... Ja nehovorím, že reforma 2.4 bola to najlepšie. Ja som čakal za tých 20 rokov a hovorím to tu už aspoň tretíkrát, že teda keď tu niekto bol 12, 13, 14 rokov pri moci, tak si si donese svoje sociálno-demokratické alebo tretiu cestu, alebo čo všetko už Fico stihol byť, zákony. Taká sú slovenská sociálna demokracia, to je nové. slovenská sociálne a svojstojné a neviem aké, a že proste si doniesie svoje zákony. Oni jeden zákon neurobili. Oni len idú stále na tých zákonoch, ktoré kritizujú. A nie len oni, že nikto. No veď áno. No veď áno. A keď konečne tu bola jedna taká vláda, ktorá by na to bola mala, tak tam pre osobné to... Siete vládu Ivety Radičovej zrejme? Áno, tam, tam pre osobnú neschopnosť vtedajšieho ministra Ohliarika, ktorému to títo moji chlapci takto donesli a toto, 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 toto. toto. A on proste chcel Cukol. byť veľkým... Cukol. Cukol. Chcel byť veľkým ministrom a ja neviem, či mu Figel podal, že do toho nepôjdeme. Ja neviem, to do tých politikov nevidíte. Ja tam boli, nie, ja si mal, som, ešte keď som bol v týždni, tak som uh, s pánom ex-ministrom o tom mal debatu a to bolo o, uh, že LOZ a opäť táto skupina začala masívne štrajkovať uh, výpovedia ich vlastní klasiku a že oni cukli No, tak dobre, tak nebudú tie akciovky. Veľmi voľne to interpretujem, ale to bol v princípe message, ktorý hovoril v tej relácii uh, pán doktor Hulerik. No, tak viete, byť ministrom zdravotníctva nemôžete byť pekný, ani dobrý. Minister zdravotníctva, to kedy si napísal Tomáš Zalaj, Salaj musí mať sebevražedné skolony, no jak to nebude. Myslím, že pán minister Válek, teda Českej republiky, povedal, že je to rehola. Pán Meser Válek je vtipný muž. Je, je, bol to. Bol on je vtipný. No. Veľmi, veľmi príjemný. On je, príhovor. on je svoj raz nejako každý brňák. Um, žiaľ Bohu, on je už z tej topky, ktorá... Ja som, tú je topku, ja som tú topku aj pomáhal zakladať, aj som s ňou robil programy a vtedy mala 17 prsie, nehovorím, že vďaka za A to bola ešte topka Michka Kalovská, hlavne Schwarzenberga. Knížete. To bola topka iného charakteru. A ale tiež sa je len vypomstilo to, že teda urobili krásne volebné programy, ale tá ich realizácia začala. Neimplementovali ich. No veľmi ťažko a veľmi pomaly. To, a proste nešlo. Teraz Píkoška, počul som, že pán Kavosek v celku obieha Prahu aj tak by možno založil stranu, tak uvidíme, ako to dopadne. A to, to malo už, to sa ba, už hovorilo o tom, keď sa rozhodol, že chce ísť kandidovať na, do eurovolieb. No, ale tomu nebolo, v princípe mu to nebolo umožnené. Druhá alternatíva by bola, že by kandidoval proti Marekovi Hilšerovi do Senátu a tam by pravdepodobne vyhral, lebo on je taký pražský človek. On, on je inak, môžem to prezradiť, on je zbiechý, ne? on je tak pražský človek, ako... E, tak inak, má tam elektorát. Má, ale e, tak ne, on mohli za Koneka, teda nezávislý kandidát a nemohol by mu nikto nič, ale... Je on dostatočne skúsený politik, aby vedel, že, že, že on sám v tom Europarlamente už tam úplne veľa toho neurobí a že takto sa môže pozerať. Problém je, topka vznikala aj na pôde KDU-ČSL, keď sa nedohodli a problém je, že dnes nemá takú príležitosť, lebo KDU, ČSL a aj stopkov tak pomaličky sa nejako v, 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 v vplávavajú do ods Do Odésky, niečo do Pirátov a niečo aj do tých starostov, hlavne do starostov. Tí boli vždy aj s tou topkou poriadku, ale to českú politiku si môžeme dať inokedy. Máme ešte niečo, sme nestihli prebrať? Ja si myslím, že, že to, čo dneska sme hovorili, nie je ani na Nobelovú cenu, ani to, ani to, veľmi nepomôže, ak si ľudia, lebo sa len ľudia robia politiku. Politici robia len, len sú len vrcholom toho. Neuvedomia, že, že zdravotníctvo je taká istá služba ako akákoľvek iná. A že nikto nemôže tak hospodáriť, ako hospodária štátne nemocnice, lebo skrachuje jednoducho. A skrachovanie, to bola tá téma vždy pri tých akciovkách bolo, že však to neznamená, že príde buldozer, jak došli Pelegrini na rásochy a zbúra ich. Ano, ano. Skrachovanie znamená, že vyženete manažment a príde nový. A keď to urobíte včas a máte dostatočné kontrolné mechanizmy, ani to nemusí skrachovať. Ten hlupý manažment vyženete. Že... Ten manažment sa mení ešte častejšie ako minister v je pravda, To je pravda, ale keď sa hlavne pozrite aj na tie manažerské zostavy, ktoré tam sú, tak väčšinou, musím dosť dlho googliť, kým zistím, akože ešte riaditeľ nemocnice to ešte vygooglite pomerne rýchlo, ale keď hľadáte, že členov predstavenstva, tak to už niekedy ani Leno, Google nestíha. Členov predstavenstva máte aj v obchodnom registre, ak je to obchodná spoločnosť. Áno, len myslím, že keď si už akože vyhľadáte tie mená, aj. že si to nechcem nikoho uraziť, ale ľudí, o ktorých ja robím zdravotníctvo non-stop 5 rokov, nerobím nič iné, ne, tak akože je v živote som o nich nepočul, ani som nevidel na konferencii, ani tak nič. majú to MPH všetci, čo je, čo, je, čo, je, Master of Public Health, to znamená, to jeden, jeden, na tej konferencii bol aj profesor Babela, a tomu som sa naozaj ale priateľská, ne veľmi slušný človek a ja som nechcel, ale som sa proste tam len rehotal. Um, on je teraz projektor, či také niečo prevedel, že sa Hej, tak oni majú ten hanebný titul MPH. Raz sa da na Vlade pýtal, čo to je MPH. Ja som povedal, pán Pender, neviem, ale podľa mňa niečo medzi HDP a DPH. <laughs> tak. <laughs> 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 Master of Public Health. Ale v Health, v Health Management Academy nie je MPH. Či je MPH? Prosím. V Health Management Academy, teda uh, na tej škole, ktorú uh, pe zakladal Peter Pažitný, Engisavojová, tak tam je iný že? Nie je to MPH, tam je MSC to, čo majú HM Akadémie, ano, sa to je volalo, To je, to je vlastne pobočka Maďarskej Sennemazovej univerzity. Je to tretí stupeň vysokoškolského vzdelávania s titulom Master of Science, čo je regulárny titul v celej Európe. Jo. Tak oni sa snažia... A MPA sa študuje kade, MPA sa študuje výhradne na, na, SZU na SZU? A je to vlastne nejaké kvázi certifikačné štúdium alebo nejaké ďalšie vzdelávanie. nemá, nemá to charakter Uh, vysokoškolského vzdelávania tretieho typu, ako je PhD, aj MBA, ktoré na Slovensku sa nepoužíva. Používa už, že to celkom. Ale neznam. to si niekde všech, v Čechách a v, v Anglicku porobili, ale no, tu, aj tu už. Neviem, či to niekto vzdeláva MBA, či je Master of Business, business MBA, Administration. To, asi áno. to sú to sú tie tretie stupne vysokoškého vzdelávania. Tieto MPH, všelijaké certifikácie a ekonomické postgraduály a všelijaké, ja neviem, jaké, to, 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 sú v tako, a FFSC a CS, ja neviem čo. CSC kandidát vies, nie, nie, je, v poriadku, to je, ale e, teraz množstvo lekárov si dáva za meno všelijakých nepochopiteľné skratky. Kardiológovia majú nejaké skratky. A to vlastne neviete, čo to znamená. Asi to aj nič neznamená. Čiže hlavný message je, aby si ľudia uvedomili, že zdravotníctvo je služba a aj podnikanie, ako každé iné? Zdravotníctvo je služba a teda mali by platiť pre neho tie isté pravidla, ako platia pre každé iné podnikanie. Že to, je, že to má silný humanitný prvok v sebe. Že tam musí byť aj nejaký altruizmus. To <coughs> ešte neznamená, že to má tvoriť dlhy. A druhá vec je, vláda si musí uvedomiť, že môže sa prikryvať len takou perinou, akú má, že ak chce mať lepšie zdravotníctvo, musí do ňoho dať viac peniazy. Ale súčasne musí vedieť, že keď dá viacej peniazy, musia sa efektívnejšie míňať. Lebo nalievať do deravého sudu nemá význam. To musíme vodu. vedieť, čo si kupujem. Čiže, aby som to stirnul, uh, pán Lopatka mal uh, svojho času tlačovku, kde sa už asi... 20. krát niekto spýtal na, na to, či má mať poisťovňa získa, nemocnice získa, on sa tak naozaj, že už rozohnil, už to nezvládal. že ja vám poviem, čo je nemorálne. Nemorálne je strata, nie zisk. Áno, má pravdu, lebo tu platíme všetci. Pán doktor, ďakujem, že ste prišli, vidíme sa budúci týždeň dohodneme sa, lebo neviem, či v rámci týchto oslav Sviatku práce a oslobodenia... Mali by sme to oslaviť prácou? Ani neviem, ani neviem, že k, ktorý oslavujeme, či sovietské, či americké oslobodenie. Ja v zásade americký. To je 8. 8. Pokiaľ 8. 8. A 9. 9. 9. 9. je v Čechách. Nie, nie. 9. majú štátny. Teraz to na konferencii hovorí, tuším tak potom už vôbec tomu nerozumiem. Prestávam tomuto svetu rozumieť. Ak bude nejaká téma, ktorá vás bude zaujímať, ak bude téma, ktorá bude zaujímať vašich poslucháčov... Pokojne nám tú tému pošlite a my to s pánom doktorom Zajacom nejak rozpitveme. Ak vám napíšu vaši diváci a poslucháči, že to ich zaujíma a nie sú otrávení z týchto nekonečných... <hým> Môžeme na záver povedať, že robíme to pre ľudí. To je teraz také moderné. Ro robíme to preto, aby aj ľudia niečo sa dozvedeli. A ja myslím, že oni to aj vedia, len nie každým to takto hovorí. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. A ja všetkým a pozdravujem.